Dobre, ahojte. Toto je druhá časť Boga Report. Teraz sa budeme rozprávať o tých bohoch. Tí bohovia môžu byť niektorí padajú vzácne veci, niektorých menej vzácne a nejak to môže byť súvisí úplne neviem, s čím to môže súvisiť, ale môj prvý boh, ktorého som vyťažil, bol spiaci boh. Vypadli z neho tri surové smaragdy, potom železo, uhlie a čučoriedky. A najlepší god boha, ktorého som zabil, no tak bol rúžovo-diamantový boh. Vypadlo z neho 100 esencie a 10 surových rúžových, 40 surových rúžových diamantov. Potom som zabil ešte veľa bohov. On sa mi nechce všetkých hovoriť. Pôjdeme sa rozprávať o zvieratách. Sú napríklad veľa zvierat, ale najznámejší je na nich tento slimáci. Môžu byť tam všelijakí iní slimáci, môžu tam byť šelby, ten je zo všetkých slimákov najväčší, potom šelbert, ten je zo všetkých najmenší, ale dosť silný, má 1000 životov, a Sheldon, ktorý má tiež 1000 životov a je stredný, ale Shelby ho nikto neprekoná. A ešte sú tam všelijaké iné zvery, jelene, srny, ryby a tak ďalej. Teraz sa budeme rozprávať o nejakých chatkách. Teraz budú nejaké chatky, že môžeme si urobiť tam nejaké ďalšie chatky, napríklad drevené chatky, nejaké kamenný. Kamenný, zabudol som, ako sa to volá, kamenný zámok si tam môžeme urobiť. Tam môžeme pestovať a máme tam také dve vežičky a taký kamenný hrad je to. A potom ešte môžeme si všelijaké iné potreby vyrobiť a ešte si tam môžeme vyrobiť nejaké sekery, krompáče a nejaké zbaranie. A to bude tiež pre teraz všetko. No tak, ahojte. Uvidíme sa pri 3. diele Boga.